Môžeš robiť hocikde. Ale ja nechcem pracovať hocikde. Ja chcem pracovať iba vo futbale. Na tom tak ťažko rozumieť. Takže ty sa nejdeš vracať k tomu boxu kvôli tomu, že to nejaký degeš povedal, hej? Co to mi povedala doktorka? Rozmyslite si to, veď to bola len práca. Koník, veď ja nie som fanúšikom Slovanu. Ja ti ďakujem za krásne rande, ale toto je na mňa fakt, fakt kosa. Rande? Tak trošku. Vidíš, Tomáš, toto je spoločnosť pre teba. Ubezpečujem ťa, že keď sa budeš pripravovať na olympiádu, tak na ten svoj box veľmi rýchlo zabudneš. Chalani, prepáčte, ale ja už idem. Už? No, sorry. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.